V najbližších dňoch sa konajú castingy na celoslovenskú súťaž Miss stredných škôl a my sme sa na stredných školách pýtali, či študenti majú nejaké informácie o tejto súťaži. Pripravená Miss strednej školy nič neviem. Nič som o tom nepočula. Nie. Nejak sa o to nezaujímam. Tieto súťaži žiadne informácie nemám. Nie, žiadne. Ja som teraz počujem prvýkrát. Nie, ešte som o tom nepočula. Áno, videla som to na našej stránke a videla som aj plagáty, čo sú povešané okolo školy. Niečo som videl na portáli TV Oravie, ale iba tak orientačne. Nič konkrétne. Áno, mám informáciu o tom, našla som to na internete, tak by som sa tam rada išla pozrieť a zistiť, či mám šancu stať sa modelkou. Súťaže Miss sú tradičné súťaže krásy a my sme sa pýtali študentov, ako takéto súťaže vnímajú. Že to je asi dobrá akcia. Pre pekné baby. Myslím, že je to príležitosť pre mladé dievčatá, aby sa ukázali a proste dali svetu vedieť o sebe a tak. Dobre. Veľmi pozitívne, myslím, že by sa mohli konať. Tak sú to súťaže, ktoré môžu tým dievčatám, ktoré majú chuť sa zapojiť, uspieť možno a ukázať, čo je v nich. A podľa mňa je to dobré. Prečo? V tom, že bude celé Slovensko vedieť, aká je najkrajšia študentka všetkých škôl stredných. Veľmi dobré, myslím určite. Celkom zaujímavé, dá sa tam vybrať pekné dievča. Vidím to možno pozitívne v niečom, že tie dievčatá môžu možno pokračovať nejakým krokom ďalej, možno do modelinku zapadnúť alebo niekde v tomto smere možno. No je to príjemné, ale dosť mám taký strach, alebo tak troška sa hamím, že ako to dopadne, no ale dúfam, že to bude fajn. Súťaže krásy, tak samozrejme každé dievča, keď je krásne, môže sa porovnávať s inými krásnymi dievčatami, tak prečo nie? Ale pre mňa sú každé ženy, všetky dievčatá krásne, no len niektoré sú tie viac, a niektoré tie menej krásne, takže to je také, že mohli by byť aj súťaže krásnych chlapcov. Krása je veľmi subjektívny pojem. A aká by mala byť Miss stredných škôl 2010? Tak by mala byť asi inteligentná, múdra, no ale aj pekná. Mala by hlavne reprezentovať školu v dobrom zmysle slova. Nemala by byť možno veľmi, že krásna. Nemusí tam len byť na tej kráse založené tá súťaž a hlavne by bola aj múdra a inteligentná. Určite nenamyslená, inteligentná, mala by sa vedieť správať a ísť určitým príkladom pre druhých. Tak mala by mať takú dobrú povahu a nemusí nejak pekne vyzerať, len aby nejak dobre sa učila a tak. Krásna, prirodzene, múdra a mala by sa správať charizmou a prezentovať sa. Asi by mala byť pekná, keď už má byť Miss a múdra, inteligentná, vtipná. No určite by mala byť inteligentná, pekná, neviem, vysoká. Určite by mala byť pekná a inteligentná. No tak musela byť určite pekná, štýla, vysoká. Hlavne primeraná výška, čierne vlasy a pekná postava. Aká by mala byť? No tak pravdepodobne pekná, výzorovo, čo sa týka nejaké tie miery, tvár, pekný úsmev určite, oči. Každé dievča je niečím pekné podľa mňa, niečo má do seba, takže asi tak by som povedala. Sexy. Čo je to podľa teba sexy? Dominika, poď sem, kde si? Poď sem, Dominika. Sexy žena je tá žena, ktorá je jednoducho priťažlivá. Priťahuje chlapov, čiže iné pohlavie. Takže by mala byť inteligentná, sexy, mala by dobre vyzerať, mala by mať krásny úsmev, zuby, vlasy. Proste žena, ktorá je na úrovni. Jak moja mamka. Tá je sexy. Vravia iní. Z námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.